Ja som premýšľal, keby som si zobral nejaké opätky, či by sa mi to podarilo byť trošku vyšší, ale... Už si to pokazil tam, že už som premýšľal. Vaši obľúbení cestovatelia tento raz navštívia Nitru a okolie. Viete, aký je najkratší golfový vtip? Vedľa. Zrazu je to jasné, vojde do diery a všetko je jasné. S úsmevom po Slovensku, dovolenka doma. V premiére v piatok o 22. na Jednotke.